Pekný večer, milí diváci. Dnes sa v našom športovom rozhovore porozprávame s Vincentom Lukáčom, účastníkom dvoch zimných olympiád. Pán Lukáč, ako vy si spomínate na svoje vystúpenie? Tak bol som na dvoch olympiádach. Jedna v Amerike, v Lake Placid, 1980 rok. To som bol ako najmladší. A potom na druhej v Sarajeve v 84. Takže olympiáda je veľký deň pre športovca. Zisk ako zúčastniť sa na olympiáde je pre každého športovca. Čiže aj ja som bol veľmi rád, že som sa zúčastnil týchto olympiád. Samozrejme, v Lake Placid sme dopadli tak, ako sme dopadli, myslím, že na 5. mieste. Tak nebol to taký úspech, ale bol to prakticky turnaj, ktorý treba vidieť a zažiť. A prakticky stretnete všetkých športovcov, zimných športov na jednom mieste. Toto je pekné na tej olympiáde. No a tá druhá olympiáda v Sarajeve, to už bolo o niečom inom, kde sme hrali veľmi dobrý hokej. Československom skončili sme strieborní po finále s Rusmi, bývalý sovietský sväz. Ja si myslím, že vtedy bola tá peťka Larionov, Krutov, Makarov, Fetisov, Kasatonov. No a naša trojka bola v tej dobe, ja si dovolím tvrdiť, vo veľmi dobrej forme a patrili sme medzi najlepších na svete. Čiže táto olympiáda je veľmi krásna a preto mi je smutno. A dnes je to 30 rokov, v 84., čo bolo Sarajevo. A keď som videl po tej vojne všetko, čo sa udialo v Sarajeve a ten štadión, kde sme hrali, kde sme získali strieborné medaile a bol to tam teraz cintorín, tak je to strašné niečo. Čiže smutné, lebo Sarajevo je veľmi pekné mesto a na Sarajevo spomínam veľmi rád. Nejaký váš pamätný zápas, ktorý sa vám vril do pamäti? Tak keď získate na majstrovstvách sveta alebo na olympiáde nejakú medailu, tak sú to všetky tieto zápasy. Ja nevyberám, ale samozrejme, že v Sarajeve sme mali špičku a tam sme hrali fakt prím. A tam každý zápas, ja si myslím, že tam bol... Tam od zápasu k zápasu to bola nádhera. Čiže ja spomínam na strašne veľa momentov, nedá sa vyčísliť jeden. Ale keď získate medailu alebo majstrom sveta, tak je to najkrajšie. Súčasná olympiáda, ako vy vnímate zostavu, ktorú urobil tréner Vujtek a ako hodnotíte jeho pôsobenie v slovenskej reprezentácii? Tak ťažko sa k tomu vyjadrovať, lebo je strašne veľa okolností, je to turnaj a každá nominácia má trhliny. Aj za našej éry nikdy nie je ideálne. Stále sa nájdú 2-3 miesta, kde by nesúhlasil každý. Proste je to normálna vec. A ja si myslím, že tréner Vujtek vybral ako najlepšie vedel. Samozrejme, odohrali sa aj nejaké veci, či už zranenia a tak ďalej. Ale na druhej strane majú iní hráči možnosť a zabojovať za ostatných. Čiže vidím to asi tak 50 na 50. Je to turnaj, je to aj vec náhody, vec šťastia, momentálnej formy. A ako dopadneme, ťažko tipovať. Nerad tipujem, lebo je to svetová špička, kde je prerušená NHL. Zídu sa najlepší hráči sveta, takže budeme mať určite veľmi ťažkú pozíciu. Je smutné, že iba jeden Košičan je na olympiáde? Viete čo, aj to je zázrak, by som povedal. Lebo z tejto našej ligy treba ruku na srdce a povedať pravdu. Nemá takú úroveň, ale samozrejme, že potom na čo ju máme tú ligu, keď z našej ligy je tam jeden hráč. Je to taký paradox, že niekedy v podstate reprezentáciu tvoril ligový výber a teraz je to celosvetová špička a napriek tomu sa nevieme presadiť. A ja si myslím, že tam chýba je niekde inde, lebo vec, jak by som povedal, talentov je menej ako niekedy. Zmizli tie hokejové školy, tom výber tých hráčov od mladosti, od žiakov je trošku iný, ako bol za našej éry. Ja tam vidím problém. A obávam sa do budúcnosti, že neviem. Tých talentov je čoraz menej, takže neviem, ako bude vyzerať náš hokej. Ďakujem pekne za rozhovor a vám, milí diváci, pekný večer.